dá sa dropshippingom zbohatnúť. Um, to, je, to, je, ťažká otázka. Dá sa zbohatnúť predajom hotdogov na ulici? Dá sa zbohatnúť predajom uh, kávy? Dá sa zbohatnúť predajom burgrov? Dá sa zbohatnúť jazdením s taxikom? Ťažko povedať. Hej? Uh, treba, si uvedomiť, treba si uvedomiť jednu vec, že to, čo je prezentované na sociálnych sieťach a rozličnými tiež guruami, hej, a ktorí prezentujú taký ten, taký ten pozlátkový životný štýl a tie brutálne čísla na tých účtoch e, Shopifyových, tak to je jedna strana mince. Hej. To, e, to, je to, to je to, čo vidíme. To, čo nevidíme, že za tým jedným úspešným je 5000 neúspešní, ktorí to proste skúsili, naliali do toho 100, 500, 1000, 2000 eur, dolárov a nič z toho nie je. Takže v princípe áno, v princípe áno, tak isto ako by sme mohli povedať, že dá sa pri podnikaní zbohatnúť, no jasne, že sa dá. Hej? sú ľudia, ktorí to dali, ale takisto sú ľudia, ktorí to jednoducho nedali a prerobili aj posledné gate. A to není o dropshippingu, to je o vašom prístupe ako biznismena, podnikateľa k práci, aktivite a tak ďalej. Takže není to o dropshippingu, je to o pracovnej aktivite, o činnosti, o tom, čo vlastne robíte.